Takže čaute ľudia, vítam vás pri mojom druhom videu. No a toto video bude o tom, ako budem hrať hru Crafting and Building. Takže dáme Modern Furniture. No uvidíme, že ak sa to stihne načítať, jak dlho to bude trvať. Reklama! Darček, ktorý povie, si tá Čo tu je? Otvorím garážové dvere. No a do Crafting and Building už dosť dávno prešiel taký Modern Furniture. A sú to autá, nábytok, motorky, všetko možné. No a netreba sa to absolútne platia, máte to už rovno v hre nainštalované. Tu ide nejakého auta. Čo mi dá ísť do auta? To by som rád vedel. Tak na motorku aspoň. To je jedno. A tento dom som ja nestával, toto už bol hneď, ak som zapol hru, takže... Aby ste si nemysleli, že som túto vilu stával, nie, toto už bolo, keď som zapol hru. No a vy to budete mať určite tiež. Tu je vedľajšie mesto hneď. No, toto nie je mesto, to je iba taká. No, proste dom je tam iba. Toto je hneď vedľa mesto, ktoré je trošku také šitné. Lebo nie je to úplne bohvíco, ale akože dá sa to prežiť, ale môže to trošku viac detaily, nie že sa dajú takto a takto, to je trošku také pochľakané. No ale už tým nenarobím. Aspoň si dali záležať na tých cestách, ale toto to asi takto má byť tieto zetka, či čo to je. No, ja som v tomto meste už párkrát bol takto, no a nič tak ma tu ani neprekvapilo, takže... Nič, keď som si prišiel prvýkrát, tak som si myslel, že tu bude niečo viac, ale aspoň, že si dali záležať na týchto nápisoch, to cením. Že si dali záležať na nápisoch obchodov. No, ale tie obchody sú väčšina z nich prázdne. To je škoda. Keď napríklad Donut obchod, ten vyzerá, že by bol celkom fajn. Ten ani tak zle nevyzerá, pozor. Tu sa vyrtuje továre na donuty. No toto ani nevyzerá tak dlho, táto továre na donuty. A vyzerá celkom dobre. No táto hra prišla niekedy už v roku 2000 a je to 2000, neviem presne. Len viem, že som to začal hrávať už keď som mal 6 rokov, takže... A vtedy ešte bola začiatočná verzia tejto hry. Pretože proste to bola nová hra vtedy. No, takže to bolo niekedy 4 roky do 2021, možno aj skoršie prišla táto hra, neviem. Možno nejak jak Minecraft. Dobre, toto by bolo pre toto video asi všetko. Dúfam, že sa vám moje druhé video páčilo. Pokiaľ dávajte like a v ďalšom videu zase čau.